Dámy a páni, som štvrtý, takže je to na 2 diely, je to čisto na 2 diely. Fúha, chlapci a dievčatá, chlapci a Ježišmaria, nie, nerob to ti vravím. Sprav to a ja ti ukážem, že čo znamená smrť. No ideme ďalej, je tam Albes. Poď. Dneska Machcin dobije Európu, to je debil. Chodoriti. Áno. Nie. Som piatý. Nie. No, jasné, už som 7. Albes. Aha, toto je... Nie, toto je... Fú, a tento... No, tak už som 9. Nevadí nám diváci. Martin stále má šancu poraziť Európu, pretože tento s prepáčením idiot, ale to nemusí mať prepáčenie idiot, toto musí spraviť akože. Poďme, dajme feed. Markiplier Game. Pozriem si na Markiplierov kanál, že či natáča Lagario. Že či to toto. Ja ho zažerem. Čo to je? Kikov, si za mňou, Kikov. Lebo on je menší ako ja. Oh my god. Kikov. Fú, a toto je fakt obry sú tu. Fú, a som 8, ani neviem ako som 8. Poďme, dajte mi fit. On dáva fit tomu, ktorému. Poď Kikov. Oh my god. Som 6 a Kikov je tretí, no. No poďme sa porovnať, kto je teraz väčší. Kikov. Kto sa dostal do pasce? Kikov, prosím ťa, nechaj ma ťa zožrať, Kikov. Nie, nefidujte Kikovha. Machcina som povedal, Machcina, ideme fidovať, áno? Ideme fidovať Machcina. Nie, to sa není pravda ani. Toto sa není pravda. Oni toho Kikova fidujú tak, že už je teraz veľký asi ako ja. Nie, nechaj ma. Vieš čo sme si proste, ty si proste tretí, ja som 6, ale stále Machcina ovládne Európu. Slováci dobijú Európu. Bratislava. I'm super gay. Pardon, to som... Ty vole. Rozposažte viacej Kikov. Kikov. Kikov je koľko? Ty 4. Ja som 6. No tak, Jenny. Ja sa nemôžem rozprávať, lebo tam je blbý Kikov, ako... Monfojar. Daj mi feed. Dajte mi feed. Som 6. Dajte mi feed. Mám 6. Máš nejlepší teleskop. Pravděpodobnost, že přijdu, byla 99,999%. Nenechala si mě domluvit. Jsem 0,00001 překvapený. A ježišmar, nie. A pardon. Videli ste moje, viete čo? O, dobre, ste ho dali, dobre. Áno, Kikov je 4. Čo sa to stalo? O, dobre. Chcel by som len trochu rýchlejší, lebo Kikov je tam. A Kikov. Kikov je prvý? What the fuck? On je prvý? Naozaj? Kikov je prvý, áno. Kikov. Dobre. Nemám ťa rád, Kikov.
O, dobre, ty. Dobre, daj mi feed, daj mi. Dobre, tak daj mi, ešte mi daj, ja chcem byť. Ja chcem zrušiť toho kikova, lebo ho nemám rád. Dobre, ty, teba mám rád, teba mám rád, tento modrý. O, dobre ty, ešte ty. Som piatý. Dajte mi feed. Jeho jedna polovica je ako keby piata. V podstate jedna môže byť aj štvrtá. Lebo tento je fakt veľký a tento je krpatý. Ešte, poďte, ešte mi dajte feed. Ešte. Ja si trúfnem na kikova, iba ma nafiduj mňa. Nafiduj ma. O, dobre. Ešte mi dajte feed. Ešte. Ja chcem zožrať, ja nechcem, aby bol kikov prvý. Podaj mi feed, daj mi, papi tudio. Ja som bol vždycky k tebe milý. Nie, nikdy som k tebe milý nebol. Rituál, který při takové slávě děláváme a který znáš určitě na paměť, protože ho děláme pořád stejně. Mary babče je unavená, hodně teď cestou v pořádku, Kevin. Nie, nehovor tým, že je rovnako veľký ako ja. Ten si tam ho obveznil. Nie. Nie, Kiko, neopovažuj sa. Myslel som si. A on je druhý, ja som 7. Fakt to, že sa ideme natáčať na 3 diely. To sa mi ale už nechce natáčať na 3 diely. Fú. Ja to budem natáčať na 3 diely. Toto sa žiadnemu youtuberovi nestalo. Že by bol takto, ja to chcem natáčať, jak som teraz v prvej desiatke. A proste, lebo ja chcem vidieť diváci, aby ste sa ku mne pripojili. A aby ste ma fidovali, alebo ja vás budem fidovať potom, uvidím, jak to bude na tom lepšie. A budem potom šťastný, lebo môžeme my, Slováci, môžeme ovládnuť Európu, Moroko. Je predo mňou, ale je rozpolený vzorec tak. Obama, Slirup, fua, hen koľko idú po ňom. Počkaj, what? Gabi, ahoj Gabi. Mám ťa rád, aj keď ťa neznášam. Všetci feedy mimo roka. To fakt. To fakt. Ahoj Gabi. A ja ťa mám rád. Ja ťa strašne mám rád, Gabi. Ja som 4. a pozrite sa na to, jak som krpatý. Ale Kiko je stále druhý, ten sa tam drží. No ja ho ťa chcem dať dole, alebo niekoho z týchto. Jak sa tam to prepúka, ten chudáčik, ten fialový. Nie ten boom, ale tam bol, neviem. O, fuha, nejde fidovať Gabiho. Tak viete čo, Gabi. To fakt? Tak to môže byť, keď už aj sa je dobre zliekať za ňoho. Fuha, on mi zažral moju Gabi. Toto vyzerá dobre pre Machcina. Pokiaľ sa hen ten nerozpolí. Že tohto neznášam, nie, neodpal to. Ale tak nie, to Bibi mám rád. Bibuška. Toto je Kikov? Nie. Asi áno. Áno, je to Kikov. Poďte, som 5. Fidujte ma. Však to natáčame 9 minút. Natáčajte. Hen, Kika už zdrá. Foxy. No poď zožer ma, no keď na to máš. Dobre, tak už verím, že na to máš. Rozpol sa, Gabi. Rozpol sa. Foxy, ty si fakt blbý. No, Gabi, rozpol sa, Gabi.
To byl dobrý pokus, ale bolí to. Mám ich zažrať? O nie, to je, čo robil? On je blbý? Dobre, ďakujem. Ty kokos, úplne spomalenie. Úplne spomalenie, to spravil som 7. Fú, a toto ja nechcem natáčať na dlhšiu sériu. Romania the best. Čau, Cvigoš. Nič som nepovedal. To ma to fakt štve, že natáčam už druhý diel Agaria a tak to akože... Čo? Babi, jaj, babi. Počkej, zlato, vím, že to vypadá, ty jsi o tom věděla, Medín taky. Věděla jsi to. Dnes to nechceš natáčať ďalej, no chlapci, pokiaľ teraz sa niečo stane. Tak, dobre, ukončujeme hru. Všechno šlo jako po másle, dokud to tady čelis všechno úplně nepokazil. No, zažerte ma, Romania the best, no. Dobre, ja skončil som, dobre. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a subscribe, vidíte. Ja som bol tretí. To som úplne zrástol. Neviem, prečo som bol nižšie, potom som zase bol vyššie. Potom som... To by som mal úplne starať. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a subscribe. Dúfam, že budete mať v popisku, áno, mali by ste mať v popisku videa môj Facebook. Tak sa uvidíme na budúce, čaute. Machne sa s vami lúči.